ten internet sa doslova stal nástrojom na politickú šikanu. Hej, že sa môžete zo dna na deň ocitnúť s nálepkou, ktorú skrátka zo seba už nezmiete, len pretože politický súper nenachádza nič iné, čím by vás diskreditoval. Vnímali ma ako niekoho, kto sa dostáva niekam, kde by sa Rómovia skrátka nemali dostávať. A tak som to dostávala svojím spôsobom aj teda vyžraté. Musí byť v podstate vôľa aj tých samotných strán dať tým Rómom skutočnú šancu, lebo vy keď ich dáte na 70. miesto a používate ich ako maskota, ako alibi, že pozrite sa, my nie sme rasisti. A zvlášť, že som si uvedomovala, že sa na mňa pozerajú oči verejnosti pod prísnym drobnohľadom. A že, kvôli tomu, že ste Rómka? Presne tak. A že akákoľvek možno sebemenšie zlyhanie bude trestané prísnejšou kritikou. Irena Biháriová je právnička, politička a veřejně známá bojovnice proti extremismu a nenávisti. Narodila se v roce 1980 v Bratislavě, vyrůstala v romské rodině a už jako mladá žena se začala angažovat v oblasti lidských práv. Byla dlouholetou ředitelkou slovenské organizace Ľudia proti rasismu a aktivně se podílela na právních reformách zaměřených na trestné činy z nenávisti. V roce 2020 se stala první Romkou v historii Slovenska, která vedla celostátní politickou stranu, Progresívné Slovensko. Stranu vedla ve složitém období po neúspěchu ve volbách a během pandemie, přesto ji dokázala stabilizovat a udržet v politickém prostoru. Říká, že se jí to podařilo i proto, že stála u jejího zrodu a radí to i dalším Romům. Dnes působí za stejnou stranu jako poslankyně Národní rady Slovenské republiky. Ve svém veřejném působení důsledně odmítá jakékoliv formy rasismu, šíření dezinformací i politické manipulace. Zároveň prosazuje, aby Romové a Romky nebyli vnímáni jen jako experti na romské otázky, ale jako plnohodnotní odborníci daných oblastí, které sužují celou společnost. Jsem moc ráda, že mám příležitost konečně udělat rozhovor pro Roma TV s Irenou Biháriovou, v současné chvíli poslankyní slovenskou, ale také vůbec první ženou Romkou, která vedla majoritní stranu Progresívní Slovensko, právě za tu nyní sedí v Národní radě Slovenské republiky. Je mi cťou, těším se já z tohto rozhovoru. Já také velmi. Vy jste přijela při příležitosti akce Mezinárodního dne Romů. Za organizací stojí společnost Art. Vyprávěla jste svůj velmi pohnutý příběh. Já vás dlouho sleduji. Četla jsem vaše věci ještě v okamžiku, kdy jste v tom veřejném životě z pozice neziskové organizace Ľudia proti rasismu. Hodně psala, vystupovala, strašně jste mě inspirovala a měla jsem tudíž radost, když jste byla jednou ze spoluzakladatelek právě strany Progresívné Slovensko. Co se stalo tenkrát, že jste si řekla z pozice toho velmi aktivního člověka, lidskoprávní aktivistky, v podstatě právničky, že je potřeba přejít na ten vyšší level té politiky? Tam bola súhra viacerých vecí, ktoré sa zbehli. Tým teda presne, ako ste povedali, že ja som bola aj dlhotou tvárou boja proti extrémizmu, tak v jednej chvíli som mala pocit, že, a teraz dúfam, že to nevyznie spíšnene, lebo tej roboty tam je neurekom a nikde nie je vyčerpaná, ale v istej chvíli som mala pocit, že tým, čím som mohla v mimovládnom sektore operovať tými nástrojmi, ktoré som mala k dispozícii, som naozaj dosiahla maximum možného. Bolo to zrovna obdobie, kedy sa teda podielala na veľkej reforme, v dôsledku ktorej sa trestné činy extrémizmu dostali pod špecializovaný trestný súd a teda dostali maximálnu možnú pozornosť špecializovaných orgánov činných v trestnom konaní. Čiže v istej chvíli som to považovala aj za taký vrchol môjho snaženia, to za prvé. A za druhé, áno, tým, že už čokoľvek iné by som ďalej v tejto téme chcela robiť, by sa nezaobišlo bez politickej moci a nástrojov, ktoré politický ring prináša. No a ten tretí faktor bol, že som mala okolo seba ľudí, ktorí po svojich profesiách, v rôznych profesiách, kde pôsobili, to vnímali rovnako, že naozaj naplnili ten svoj potenciál. A boli to ľudia, ktorým som dôverovala, ktorí proste išli do toho s tými istými ideálmi ako ja. Vedela som, že neprichádzam do prostredia, ktoré ma chce etnicky zneužiť. A súhra týchto okolností vlastne ma priviedla do epicentra, v ktorom teda sa zrodila politická strana. Pomohlo vám i to, že jste byla právě spoluzakladatelka, tudíž jste věřila těm ideálům té strany. Na druhé straně vznikala v době, kdy Slovensko opravdu volalo jaksi po vzniku nové strany s novými ideály. Áno, len ja pripomeniem, že ono to
predsa len nebolo také jednoduché. Možno tí, ktorí trošku dlhšie a hĺbšie sledovali príbeh našej strany, tak si pamätajú na obdobie, že my sme síce vznikli. Podarilo sa nám teda úspešne obsadiť prezidentský palác. Dokonca sme vyhrali európske voľby. Ale nám sa nepodarilo dostať do parlamentu naozaj pár stovák hlasov, čo bolo historické, naozaj minimum, ktoré nás delilo od toho, aby sme sa stali parlamentnou stranou. Čiže... A vy ste získala snad největší počet preferenčných hlasů. Za moju stranu, teda my sme išli vtedy v dvojkoalícii, som bola druhá. Líder bol vtedy Michal Truban a ja som bola teda druhá po ňom. S tým, že bolo to obdobie, kedy sa mnohým aj z nás teda úplne začal tak trochu rúcať ten sen. A tedy práve v tom okamihu, kedy tá strana naozaj začínala byť otrasená v základoch, aj morálne, aj finančne, aj personálne, tak som sa stala predsedničkou. Já jsem se k tomu chtěla dostat. Ještě mi dovolte otázku, jak moc vám pomohlo při působení v té politické straně, i třeba při těch prvních kampaních, v tom prvním období, kdy vám tedy vaší straně o pár stovek hlasů unikla ta možnost být v Národní radě. Jak vám pomohlo to předchozí působení, to, že jste byla zvyklá působit ve veřejné sféře, že jste výborným způsobem a velmi autenticky psala, že jste výborný rétor? No, je to v prvom rade, neviem, zrejme asi aj tá skúsenosť toho, že vedieť zoštilizovať jadrnú vetu bola užitočná, ale ja som skôr mala pocit, že mi pomáhalo takéto zocelenie, ktoré som si musela odniesť počas pôsobenia v mimovládnom sektore, pretože, ako som povedala, bola som Rómkou tvárou boja proti extrémizmu a ten extrémizmus sa naozaj čoraz viac ozýval z obývačiek a z domácností mnohých slovenských rodín a vnímali ma ako niekoho, kto sa dostáva niekam, kde by sa Rómovia skrátka nemali dostávať. A tak som to dostávala svojím spôsobom aj teda vyžraté. A toto vás naučí byť tak trochu otrlý, že mi to zocelilo kožu, že som bola pripravená na to, že prídu útoky, prídu dezinformačné kampane, budem nejakým spôsobom ponižovaná, budú sa ma stavať do iného svetla, než v skutočnosti som. A tým, že som mala túto školu z mimovládneho prostredia a z tých reakcií verejnosti, ktoré ma už vycvičili a predvídať takéto útoky, tak som možno o niečo ľahšie znášala tie prvé kampane a ten štart politickej strany, kedy možno pre mojich kolegov to bolo niečo nové, s čím sa naozaj museli aj mentálne, aj psychicky, aj kapacitne trošku viac vyrovnávať a dlhšie si na to zvykať. Změnila se nějakým způsobem ta atmosféra, útoky na vás s rozvojem sociálních sítí, ale i jeho používání politickými stranami jako významného nástroje od doby, kdy jste se stala předsedkyní strany v roce 2022? Jednoznačne. Tie sociálne siete tu samozrejme boli aj skôr. To bolo v podstate jeden z takých aj tých hnacích pre mňa stimulov, prečo som sa viac a viac začala ponárať do tejto témy už teda v prostredí mimovládneho sektora, ale áno, naozaj, že ten internet sa doslova stal nástrojom na politickú šikanu. Že sa môžete zo dna na deň ocitnúť s nálepkou, ktorú skrátka zo seba už nezmiete, len pretože politický súper nenachádza nič iné, čím by vás diskreditoval. A toto je proste jedna tá negatívna stránka, s ktorou sa musí politička dnes naučiť žiť, ale ešte súčasne druhá je tá, že ten internet a tie diskusie, ktoré sú prístupné širokej verejnosti, znížil ten kedysi dištanc medzi nositeľom nejakej verejnej moci alebo nejakou verejnej autoritou a ľudom. Dnes vlastne ktokoľvek, kto ide okolo, v úvodzovkách symbolicky, vás môže opluť. A to teda doslova a do písmene. Ať už je to novinář nebo politik. A v podstatě beztrestně může lhát. Presne tak. A lidé si zaměňují ty informace, které přináší do toho jiného druhu veřejného prostoru. Právě třeba i ty strany, ale různá dezinformační média, weby za pravdu a jako šíří to dál, tak jakým způsobem ale vy jako člověk, který se tomu věnuje extrémně dlouho, jste, protože jste také matka, máte 2 děti, opravdu v době těch největších útoků s tím dokázala pracovat? No ono je tam ešte taký jeden rozmer, že zvlášť to teda platí pri Rómoch a Rómkach, že aj pred dobou vzniku sociálnych médií sa naozaj vo vzťahu k nám viazali doslova vžité mýty, ktoré
dnes už asi ani nie je možné odškriepiť, hej, to, že sa dokážeme zarobiť na dávkach, že Rómovia rodia deti kvôli tomu, aby mali dávkový blahobyt a tak ďalej a tak ďalej. A toto bolo niečo, čo teda bojovať s týmto typom naratívov, to bolo v podstate jedna z mojich kľúčových agent, keď som bola v Ľudia proti rasizmu. A to bol tiež taký teda užitočný spôsob, ako si osvojiť rôzne techniky toho protiargumentovania a vyvracania. Niekedy stačili, hej, možno príbehy zo života, ktoré ukazovali Rómov a Rómky, že sú vlastne v takej istej situácii, kedy, hej, sa chudoba sťažuje, že je nimi nejakým spôsobom, hej, ukliešťovaná a sa šlo ukázať, že nie, vy ste na rovnakej vlne, tá vláda na vás kašle rovnako ako kašle na Rómov. Niekedy trebalo nakresliť grafy a vysvetľovať to cez čísla. A niekedy proste stačilo naozaj povedať tým ľuďom, že ja viem, že sa vám žije ťažko, ja sama som z tej istej rodiny, ja sama som si prešla podobným úskalím, ale Rómovia nie sú tí, ktorí, hej, na ktorých sa dá preniesť zodpovednosť. A podobnými v podstate stratégiami sa s takýmto, hej, typom naratívu a obviňovania a skreslených informácií, či už o mne, či už o strane, či už teda o Rómoch, Rómkach snažím vysporiadať dodnes. Ty útoky na sociálních sítích, ale i záměrné šíření dezinformací se stále množí, stejně jako mechanismy a rychlost toho, s jakou se šíří a umělá inteligence v tom pomáhá a tak dále a tak dále. Vy jako expert, který se i tímto tématem zabýváte dlouhodobě. Myslíte si, že do budoucna bude stát jako vážná úloha před každou zemí se s tím vyspořádat? To je výborná otázka, pretože teda okrem toho, že som bola ľudskoprávna aktivistka a v súčasnosti politička, tak som aj teda trestnoprávna právnička, ktorá ešte zvykne chodiť učiť na právnickú fakultu a toto je jedna z mojich obľúbených tém a diskusí so študentami, či napríklad trestné právo dokáže byť tým účinným nástrojom, ako sa brániť tomuto fenoménu. Viete, ja si myslím, že oveľa skôr, a možno aj to bude účinnejšie, to, čo budeme musieť urobiť, je, keby sa v prvom rade politické elity, hej, prestali a vzdali dezinformácií a zneužívania nástroja na podnecovanie nenávisti v politickom súboji. Aby tento zápas sa naozaj vrátil k prapodstate veci. Aby to bol znovu súboj ideí, programov, môže byť akokoľvek tvrdý. Což sa bohužiaľ nastane. Čo sa bohužiaľ teda nedeje, pretože naozaj sa teda ukazuje, že niektorým to mimoriadne vyhovuje, keďže nemajú čo ponúknuť z hľadiska obsahu, tak potrebujú diskreditovať súpera práve naozaj takým tým až primitívnym, hej, očierňovaním. Ale niekedy by naozaj stačilo toto a ja verím práve v tú silu tých možno nových nastupujúcich politických generácií, za kými sme teda, hej, aj my do toho šli, keď sme zakladali stranu, že niekto musí prelomiť ten trend. Hej, že na nás sa to taktiež stále valí a museli by sme od rána do večera vysvetľovať, čo sme urobili, neurobili, kde sme boli, neboli. Ale my si hovoríme, že dobre, to, čo môžeme urobiť, že my to nespravíme. My na túto vlnu nenaberneme. Na druhé straně, alespoň v České republice, mají mladší generace, ale ty starší také velkou nedůvěru k politice. U nás v Čechách je to dáno i tím, že se nám dostávají do parlamentu, nebo na té scéně jsou velmi dlouho některé politické figury, lidé jim nevěří, zkrátka. A čili jako nemyslím si úplně, že oni sami budou chtít měnit tu politickou strukturu, chápu to s tou mladší generací. Na druhé straně vy jako právnička je třeba poslanecká imunita při překračování určité trestní odpovědnosti. Něco, co by se v budoucnu mělo změnit? My ho nemáme už. My nemáme. U nás ostala jediná imunita na výroky prednesené na pôde parlamentu. No a teda vidíte, že to ešte furt niečomu veľmi nepomohlo. Tam, keď sa teda naozaj bavíme, že o účinnej pomoci, tak tam ja skôr spoliehame na tie mechanizmy na pôde a v rámci inštrumentária Európskej únie. Vieme teda, že je už dnes v platnosti aj naše členské krajiny sú viazané nariadenie Digital Service, ktoré kladie veľkým platformám za cieľ alebo za úlohu, aby akýkoľvek takýto obsah, zvlášť teda, ak sa stáva protiprávnym na úrovni národných štátov, odstraňovali, ako náhle sa o ňom dozvedia. Sme na začiatku, je to doslova teda v plienkách. Ja viem, že tie platformy sa budú stavať chvíľu na zadné, ale tak ako to bolo aj s ostatnými vecami, ktorými sa začínalo, bolo to nepohodlné, tak ja verím, že aj tu sa v podstate
nájde ten mechanizmus, keď už nie pod obrodky, tak pod hrozbou možno sankcií a pokút, ako ich teda donútiť tomu, že toto nie je voľný ring, kde ktokoľvek môže prísť, pošlapať po inom, zničiť mu dôstojnosť a ten človek skrátka už bude mať na dlhé roky obavu výjsť pred činžiak, aby ho ľudia neoplúvali. Co pro vás bylo nejtěžší ty 2 roky v čele politické strany, velmi sledované, která usiluje o to dostat se právě do parlamentu? Ako som spomenula, ja som prebrala stranu po tom, čo zažila teda tú veľmi, veľmi nečakanú a aj spôsobom zdrvujúcu prehru. A áno, vedela som, že sa odo mňa v istých chvíľach očakáva možno až trochu nemožné. Hej, že zastabilizovať stranu, kde aj pochopiteľne tie kľúčové osobnosti potom, ako sme vypadli z parlamentu na 4 roky, hej, teda pred bránami parlamentu, sa začali vrácať do svojich profesí. Hej, čiže na mne bola zrazu úloha, aby som tam suplovala celý odborný odchádzajúci kapitál. Pochopiteľne nezískali sme peniaze zo štátneho príspevku za voľby v tej miere, aké sme očakávali. Čiže tá strana bola naozaj že aj finančne na kolenách. A prichádzala doba covidu a ja som zrazu stále pred zodpovednosťou, že musím ustáť toľko vecí, ktoré by aj heterosexuálny muž v mojej pozícii mal čo robiť, aby naozaj v nich nepohorel. A zvlášť, ja som si uvedomovala, že sa na mňa pozerajú oči verejnosti pod prísnym drobnohľadom. Kvôli tomu, že ste Romka? Presne tak. A že akákoľvek možno sebemenšie zlyhanie bude trestané prísnejšou kritikou. A okrem teda toho, že čo som vnímala zo strany verejnosti, som si samozrejme musela dávať záležať aj na tom, aby som naďalej udržala dôveru tej členskej základne. Pre nich to bolo istým spôsobom novum, že ich teda vedie osoba, ktorá teda nebolo to teda ani plánované, ani dlho avizované, skrátka v dôsledku v tej prehry som prišla na rad ja ako tá, ktorá ide zachraňovať a museli sa aj oni s tým nejako vyrovnať a nájsť vo mne osobu, ktorú dôverujú a ktorou sa nechajú viesť. Čiže bolo to naozaj, že z mnohých hľadíc také kumulatívne bremeno. A ja si myslím, že áno, tie ciele, ktoré som si stanovila, udržať tú stranu nad hladinou, zabezpečiť jej mediálny priestor, dostať ju na rastovú krivku a finančne udržať teda na tej trajektórii na politickej scéne sa mi podarilo. Je otázne, že či to v tom väčšom meritku niečo na Slovensku zmenilo. Vy jste se rozhodla potom už neobhajovat post předsedkyně. V každém případě jste poslankyní. Současně s vámi je v Národní radě Slovenské republiky dalších 5 Romů. Je vás tam 6. To je něco, k čemu my zlížíme. Tedy na rozdíl od jiných věcí opravdu z České republiky. Máte na jednu stranu Romy ochotné v tom veřejném prostoru v té politice se pohybovat a na druhé straně politické strany majoritní, takové, které mají šanci se do toho parlamentu dostat, které jsou ochotné poskytnout Romům skutečně příčky, které jim umožní se tam dostat. Čím si myslíte, že to je? Presne tak si to aj spomenuli v tej otázke, že musí byť v podstate vôľa aj tých samotných strán dať tým Rómom skutočnú šancu, lebo vy keď ich dáte na 70. miesto a používate ich ako maskota, ako alibi, že pozrite sa, my nie sme rasisti, dali sme Rómom príležitosť, môžu sa uchádzať na 70. miesta, ďakujem pekne. Tak vieme, ako to vždy doteraz dopadalo. Čiže áno, musí to byť nejakou mierou taká tá autentická vôľa tej strany. A ako ste aj vypovedali, že už sú tu nejaké generácie politikov, ktoré nemajú ani ten progresívny étos, ani nemajú dôveru verejnosti, tak tam sa to asi ťažšie očakáva. Možno naozaj na ťahu nejaká nová krv a nový svieži vietor, ktorý prinesie možno novoformujúca sa politická strana aj v Českej republike. A tam je veľmi dôležité, už aby pri tom zrode boli práve Rómovia a Rómky, pretože majú pocit, že ich hlas a ich názor a ich vôbec to know-how, ktoré prinášajú, je dosť dôležité na to, aby sa vpísalo do DNA tej strany. A to je veľmi, veľmi dôležité a to zahralo práve aj u nás
kardinálnu úlohu. Aj pre moje rozhodnutie byť vôbec v nejakej politické strane. A samozřejmě ta odbornost, protože vedle vás také Inga Kosová dlouhá léta se zaměřující například na vzdělávání a tak. Daří se vám opravdu jako mít tam lidi, kteří zaujmou i svojí odborností, z čehož máme radost a doufejme, že v budoucnu třeba se nám něco takového podaří. Poslední otázka. Čeho byste ještě ráda v politice nebo obecně v tom veřejném prostoru? Chcete-li v něm ještě nějakou dobu se trvat, dosáhla? Ja som vždy mala za cieľ, aby sa v podstate angažovaní Rómovia a Rómky, práve preto, čo ste povedali, že dokážu odborne pokrývať viaceré oblasti spoločenského, odborného života, vnímali v tej celej pestrosti toho odborného kapitálu, ktorý sú schopní do spoločnosti prinášať. A to, čo si ja kladem za cieľ, aj teda na pozícii poslankyne, tomto, a keď teda vydá aj v ďalších obdobiach, je, aby som naozaj nebola vnímaná cez ten etnický kľúč ako etnicky kompetentnej a práve preto, že som Rómka, tak teda odsúdené na to, aby som sa sústredila a venovala iba na integračné politiky, ale práve aby z toho verejného života bolo tých rómskych tvári čoraz viac a v zastúpení v rôznych oblastiach, odborných portfóliách, aby ukazovali tú spôsobilosť Rómov a Rómiek uplatniť sa v akejkoľvek spoločenskej oblasti, rovnako tak, ako ktokoľvek z majority. Ako náhle majú ten odborný potenciál, odbornú kredibilitu a dostanú šancu, tak naozaj sú rovnako spôsobili a rovnako prínosní pre spoločnosť. A tomuto by som chcela teda aj ja napomáhať, možno aj tým, že sa nevenujem špecificky a výlučne rómskym témam, že sa venujem možno takým netradičným oblastiam, ako je vnútorná bezpečnosť, hybridné hrozby, dezinformácie a tak ďalej. Že by cez tieto tie momenty, v ktorých vidia vzdelaných a integrovaných Rómov vystupovať a účinkovať a teda ponúkať nejakú odbornú kompetenciu, vnímali Rómov ako nehomogénnu a vždy zaťažujúcu a obťažujúcu a tu v úvodzovkách parazitujúcu menšinu. Přece jenom ještě jedna otázka. Až se rozhodnete odejít třeba z politiky, tak já doufám, vy učíte, jak jste zmínila, na právnické fakultě, ale také výborně píšete. Tak. A přemýšlíte o tom, že někdy v budoucnu se píšete to, čím jste si prošla, ale s čím jste se také setkala. Co je důležité, není co vás vyškolilo, co vás posílilo, co vás překvapilo, ať pozitivně nebo negativně třeba v knize? No, ešte som asi na to mladá. No v budoucnu práve, v budoucnu nie tak mladá vekom, ale že tou služobnou činnosťou, alebo teda pôsobením vo verejnom živote, ale áno, že je naozaj veľmi veľa vecí, ktoré aj v dobrom, aj v zlom, aj také, ktoré boli pre mňa lekciou a poučením, alebo také, o ktorých viem, že si možno mnoho Rómov, Rómiek v mojom veku, v mojej situácii muselo prejsť a muselo sa teda nimi vytrápiť, že podeliť sa o túto skúsenosť by možno niektorým pomohlo, v niektorých rozhodnutiach, alebo možno ich pomklo k tomu, čomu sa dovtedy alebo v súčasnosti ťažko odhodlávajú. Čiže za takýmto účelom, s touto ambíciou, že byť takým trochu pošťuchávačom, je to pekná myšlienka, ale zatiaľ si stále ešte myslím, že aj ja sama musím nabrať dosť veľa skúseností na to, aby som mohla niekoho pošťuchávať. Děkuji mnohokrát, Irena Biháriová. Ďakujem pekne za príležitosť. A přeju jenom to nejlepší. Ďakujem krásne, podobne aj vám.